Prepojenie talentu stredoškolákov s vedou na pôde univerzity. To ponúka odborná celoslovenská súťaž pre študentov stredných odborných škôl s názvom Future Mechanical Engineers Žilina. Nie len o nej bude reč v nasledujúcich minútach. V štúdiu je už Milan Saga, dekan Žilinskej univerzity. Vítajte. Ďakujem pekne. A takisto Jozef Filo, doktorand na Strojníckej fakulte Žilinskej univerzity. Vítajte aj vy. Ďakujem, dobrý deň. Strojnícka fakulta v Žiline žije skutočne tými technickými inováciami. Pán Saga, ako dnes teda vyzerá tá moderná strojarina u vás na fakulte? Ja si myslím, že tak ako aj iné fakulty, museli sme zareagovať na aktuálnu dobu, na to, čo nás vlastne obklopuje a čo prinášajú nové technológie. Prirodzene ten vývoj tej našej strojníckej fakulty za tých 75 rokov jej účinkovania prešiel mnohými obdobiami a dnes ja považujem toto obdobie za veľmi náročné, preto lebo naozaj, ak sme kedysi hovorili o výpočtovej technike, tak dneska už hovoríme o nie informačných technológiách ako štandarde, ale hovoríme o umelej inteligencii, ktorá nás skutočne prepojí, by som povedal, naozaj do toho 21. storočia a tam treba naozaj pracovať veľmi zodpovedne, aj my ako pedagógovia a takisto učiť aj študentov k zodpovednosti k tomu. Pretože naozaj tá umelá inteligencia je a bude dobrým sluhom, ale môže byť zlým pánom. Takže tam budeme musieť skutočne aj my, nie len na stredných základných školách, ale hlavne teda na tých vysokých školách, pracovať so študentami tak, aby využívali tieto novodobé výdobytky a účelne, rozumne a zároveň, aby takisto získavali vedomosti tak, že budú tú umelú inteligenciu využívať v prospech nielen svoj, ale aj v prospech napríklad budúcich firiem a zamestnávateľov. A prečo ste sa rozhodli podporiť práve túto súťaž, čo môže priniesť? Myslím si, že na toto je taká jasná odpoveď, pretože my potrebujeme na Slovensku hľadať talenty. Musíme ich podporovať a neostáva nám nič iné, len naozaj aj na našej fakulte urobiť tieto takéto, by som povedal, kortešačky, kde proste ukážeme tým študentom, čo je na fakulte a zároveň budeme poznať aj, by som povedal, tie strojárske talenty, lebo sme strojnícka fakulta, a budeme ich vedieť ďalej podporovať. Ja naozaj by som bol veľmi rád, aby akcia, ktorá bude tento piatok, o ktorej možno povie troška viac náš kolega, ktorý naozaj prišiel s tou myšlienkou a my sme ju úplne podporili. A dá sa povedať, že aj s pánmi prodekanmi vytvorili celkom dobrý model tej súťaže a ja pevne verím, že ten piatok bude pre nás úspešný a bude úspešný hlavne pre tých súťažiacich, ktorých sa nám prihlásilo takmer 50 s tým, že máme 35 rôznych exponátov a naozaj musím povedať otvorene, keď som si tie abstrakty čítal aj tie názvy, tak normálne som bol milo prekvapený, čo všetko už tí mladí ľudia, ešte len možno maturanti alebo budúci maturanti dokážu proste už vyprodukovať a že ich to chytá. A práve títo ľudia sú pre nás veľmi dôležití, preto, lebo to je budúcnosť v podstate možno nášho priemyslu, keď to tak vezmeme. A strojáriny ako také. A Slovensko sami vieme, že je priemyselná krajina a bez toho to ďalej nepôjde. Pán Filo, vy ste teda iniciátorom súťaže. Pán dekan povedal niečo o tých exponátoch. Možno približte nám, že čo vás viedlo teda k tomu, aby ste ju založili, ale aj s čím teda tí študenti išli do tej súťaže. Čo sú tie exponáty? Jasne. Tak ja by som tú otázku rozdelil do takých dvoch sfér. Tá prvá časť je, že naozaj na Slovensku máme veľa veľmi talentovaných stredoškolákov, ktorí nad rámec svojho voľného času niečo chcú tvoriť. A to je veľmi prínosné. Tá druhá skúsenosť, alebo ten druhý smer, prečo som sa rozhodol s takýmto niečím prísť na vedenie a za pánom dekanom, bola, že ja sám v minulosti som v podstate participoval na stredoškolskej odbornej činnosti, na ročníkovom projekte, kde vtedy pod vedením veľmi dobrej pani učiteľky trienej inžinierky Varhaníkovej zo strednej odbornej školy strojníckej v Banovciach nad Bebravou ma v podstate tak k tomu priviedla, k tomu ročníkovému projektu, venovala mi aj s kolegami čas
a mal som možnosť teda takýto projekt sám urobiť a teraz, už keď som v pozícii doktoranda na strojníckej fakulte, vidím, že mi to dalo nesmierne veľa. Z toho odborného hľadiska naozaj môžem povedať, že to bolo veľmi dôležité životné rozhodnutie do takéhoto projektu ísť a práve takýto projekt chceme, alebo takúto príležitosť chceme dať aj ostatným, preto sme takýto koncept započali, by som povedal. A teda, čo vytvorili tí súťažiaci? Tí súťažiaci vytvorili množstvo prác od rôznych CNC frezovacích strojov malých po rôzne roboty až po využívanie umelej inteligencie v materiálovom inžinierstve a podobne. Takže v podstate naozaj, jak už pán dekan povedal, veľmi kvalitné práce, ktoré môžeme označiť, že môžu byť už, alebo majú teda taký nábeh byť záverečné práce na vysokej škole. A majú, pán dekan, možnosť sa presadiť v tom reálnom strojárskom svete? Určite áno, samozrejme. Poviem to ešte úprimne, keďže to bude až piatok, takže budú si musieť najprv naši súťažiaci to všetko obhájiť. Máme 3 sekcie, kde sme požiadali aj našich kolegov, 5 pedagógovia, aj profesori sú tam zúčastnení na tom. A samozrejme, chceli sme to aj mať také omladené, takže v každej sekcii je jeden doktorand, aby to bolo proste jednoducho také, že aj tá mladosť, aj tá skúsenosť nie je prepojená a nech v podstate sa bude rozhodovať o tom, že ktoré tie práce budú najlepšie za každú sekciu. Bude to samozrejme benefitované nie len ten účastník, ale aj škola. A milo som bol naozaj prekvapený, opakujem sa, ale milo som bol prekvapený niektorými témami o fázových zmenách materiáloch, o robotických systémoch, využívaní umelej inteligencie, ale potom tam boli aj také budú teda pekné práce prezentované, ako sa mladenci v podstate pohrali, ja neviem, so svojimi motorkami, nejaké vylepšenia, motory navrhli nové alebo proste s nejakými lepšími parametrami, aspoň teda v rámci tých možností, ktoré samozrejme na tej strednej škole majú, ale sú to veľmi, nehovorím, že len kvalitné, ale aj také milé práce, ktoré pre nás strojárov niečo znamenajú, niečo nám hovoria. A to je práve to, čo si veľmi vážime na nich. Sú to talenti. Takže prepojili aj to, čo majú radi, možno keď sa hrali s tými svojimi motorkami, s tou praxou. Čo teda môžu získať práve títo účastníci súťaže? Tak prirodzene, keď idem do súťaže, tak chcem získať čo najlepší benefit, to znamená nejaké to víťazstvo je najlepšie samozrejme. Budú 3 ceny, ktoré dáva fakulta, jednak účastníkom a jednak teda aj tým školám. A potom sme získali podporu aj Zväzu vedecko-technických spoločností, takže príde pán inžinier Radič tiež dať ceny, v podstate 3 také menšie a 1 takú väčšiu. Takže aj to považujem za veľmi dôležité, že vlastne aj taká tá oblasť ostatná, ktorá súvisí so strojárskou výrobou alebo proste s priemyslom ako takým, nás začína podporovať. Veríme, že toto nie je nejaká v úvodzovkách jednorazová, ale opakujúca sa aktivita a myslím si, že bude potrebné, aby som oslovil aj prezidenta napríklad Zväzu strojárskeho priemyslu a podobne, aby táto súťaž sa stala, aby som povedal, taká zaujímavá celoslovenská aktivita, pretože naozaj tá naša mládež je technicky zdatná a chce, ale častokrát sa uchyľuje k ľahšej ceste. A to je proste to, čo niekedy tú strojárinu handicapuje z pohľadu štúdia. A zabezpečí práve účasť tejto súťaži aj napríklad miestenku na univerzite? Áno, ďakujem, že ste mi pripomenuli. Áno, títo všetci účastníci budú mať istú miestenku. Nebudeme sa vôbec už dívať ani na výsledky maturity, alebo tak samozrejme maturitu spraviť musí, ale ako na výsledky maturity ani na známky, pretože už to, že sú takíto, nazvime to, fandovia pre stroje ako také, považujem za veľký prínos, pretože vysokoškolské štúdium dneska nie je len o talente, ale aj o záujme a, by som povedal, takom entuziazmu tých mladých ľudí k tomu, čo študuje.
Pán Filo, pán dekan povedal práve, že naozaj mnohí študenti si vyberajú tú ľahšiu cestu a strojarina má to renomé ťažkého odboru. Prečo ste sa možno vy rozhodli práve pre toto štúdium? A prečo by ho možno mohli absolvovať aj ďalší, alebo ako by ste ich motivovali? Ono toto je dosť zložitá otázka z toho pohľadu. Je fakt, že technické vedy sa študujú možno pomerne zložitejšie. Ale naozaj nerozumiem ten narratív, že bojíme sa strojárstva. Tam naozaj tá matematika, fyzika je prevádzaná v takou hravou formou a ja naozaj vyzývam všetkých nadšencov vedy techniky. Pokiaľ sa aj bojíte matematiky a fyziky, hej, tak to ešte není možno nejaká červená čiara pre vás alebo nejaký mantinel, ktorý by ste mali problém nejakým spôsobom podskočiť, hej, ale práve treba cezeň preskočiť, čeliť takýmto výzvam, povedzme, ale tá fyzika sa dá naozaj pochopiť veľmi, povedzme, jednoducho, prakticky. A to je možno výzvou aj vysokých škôl, stredných škôl, už aj základného školstva, aby tých študentov motivovali z takého praktického hľadiska. Nie len zbytočne presicovať trh nejakou teóriou, ale skutočne prepojiť, aplikovať takéto čosi do praxe. A to je možno aj moja také posolstvo pre divákov alebo nadšencov strojariny. Tá strojarina je úžasný segment a naozaj strojarina je, môžem povedať, takmer všetko okolo nás, na čom sedíme aj my tu dnes, hej, vďaka čomu môžeme fungovať, vďaka čomu sa dopravujeme a podobne. Takže naozaj je to veľmi atraktívne. Bohužiaľ, neviem prečo neobľúbené, ale dúfajme, že aj táto súťaž prispeje k takej osvete strojariny na Slovensku. Pán Saga, kolega hovoril o tom, že treba prepojiť prax s teóriou. Ako sa teda o to snažíte? Ako možno aj motivujete vašich pedagógov, aby pripravovali tých študentov na ten reálny život? Myslím si, že naša fakulta patrí medzi tie fakulty, kde si uvedomujeme to, že potrebujeme pracovať a spolupracovať s priemyslom, pretože je to pre nás alfa a omega, jak sa hovorí, z pohľadu jednak umiestnenia potom našich absolventov. Takže naozaj máme, my v Žiline, sami viete, Kia, Schaeffler a mnohé ďalšie firmy, väčšinou nadnárodného charakteru, nám zoberú skoro všetkých absolventov, len kto nechce do týchto firm nastúpiť, tak ten tam nenastúpi, keď to poviem tak trocha s nadsázkou. Avšak treba povedať, že treba ich študentov pripravovať ich na prax. Treba ich pripraviť samozrejme aj po teoretickej stránke, lebo jedine teoreticky zdatní ľudia sú schopní potom ďalších inovácií a sú schopní dať aj tú nadhodnotu tej firme, kde budú potom pracovať. Ale jednoducho spolupracujeme s mnohými firmami, dokonca už máme otvorenú výučbu, že chodia do laboratórií niektorých firiem, ako napríklad do Schaeffleru, do Kia a podobne. Hej, tam to už máme zazmluvnené a chodia na niektoré laboratórne cvičenia, pretože využívame aj tie laboratória a tie prístroje, ktoré tie firmy majú. Oni si takto už predpripravujú svojich budúcich kolegov a samozrejme takisto, povedzme si to otvorene, školstvo a financovanie vysokoškolstva je také, že proste jednoducho nie sme schopní úplne konkurovať tým veľkým nadnárodným firmám, aby sme mali také prístrojové vybavenie, ako majú oni. Čiže my sa snažíme to práve takto nahradiť a hľadáme cesty, ako to proste tým študentom odovzdať tie vedomosti a hlavne tie informácie o tom, čo je najmodernejšie z pohľadu prístrojov. Pretože software, hardware a podobné veci, to v škole dokážeme akože nejakým spôsobom zabezpečiť, ale horšie je to skutočne s tými drahými niekoľko miliónovými prístrojmi, kde je už tým problém. Dodáva Milan Saga, ďakujem vám. A takisto Jozef Filo. Ďakujem. No a to už je záver aktuálneho spravodajského bloku. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.